Takže ja sa vám na začiatok predstavím, aby ste vedeli, čo som zač. To Happytarian, to je len taká slovná hra. Ja som vyštudovaný psychológ a celý život sa venujem psychológii a hlavne tomu, že trénujem v organizáciách, či už túto firmy, štátna správa alebo neziskovky, komunikačné zručnosti. A vždycky to je spojené ale s tým, že ľudí niečo trápi a majú nejaké konflikty a majú problémy a chcú ich riešiť. Tak vždycky som bol spojený s tým, že ako riešiť problémy, ale postupne mi dochádzalo, že to, čo ma oveľa viacej zaujíma, je nelen ako človeku pomôcť vyriešiť nejaký problém, aby ho nemal, ale ako môžeme aj v práci, aj v súkromnom živote fungovať tak, že keď práve nie sú problémy, tak môžem robiť niečo preto, aby som sa rozvíjal, alebo bol šťastnejší, čokoľvek od toho pozitívneho. A tak som sa dopracoval aj k tomu, že ma zaujíma psychológia šťastia a naozaj ten názov je dôležitý, že ma zaujíma to, čo psychológia a psychológovia a iné vedy o človeku hovoria o tom, čo nám prináša šťastie. A táto téma bude presne o tom, pretože mám skúsenosť, vždy, keď mám tie prednášky, tak sa ľudia pýtajú na rôzne veci, na rôzne témy, súvisiace s tým. A mnohé tie presvedčenia, ktoré máme, sú mylné. A mnohé tie presvedčenia, ktoré máme, sú pravdivé. Ja vám aj ukážem to, že niekedy je úplne jedno, či sa mýlime, alebo či to je pravda, to, čomu veríme. Podstatné je, že či nám to pomáha, alebo nepomáha. Mám nachystané to takým spôsobom, že mám taký úvod, kde si povieme nejaké základné veci a potom budem s vami pracovať interaktívne. Mám nachystaných 20 protichodných, alebo aspoň protichodne vyzerajúcich tvrdení, ktoré sú bežné medzi ľuďmi a od vás budem chcieť, aby ste si sami pre seba a možno aj verejne sami pre seba povedali, že ja verím skôr tomuto, alebo verím skôr tomuto, alebo si myslím, že pravdivé sú obidvoje. Pretože tá téma je o tom, že tie naše presvedčenia ovplyvňujú potom to, ako prežívame veci, ako sa správame k sebe, ako sa správame k druhým a samozrejme, ako smerujeme ku šťastiu. Ja mám takú stránku, ktorá sa volá celkom netvorivo psychológia šťastia. Mám tam asi 90 článkov, takže ak vás zaujíma a baví čítať, kľudne tam choďte a čítajte. Ja okrem toho, že som psychológ, som grafoman, takže celý život píšem knižky o konfliktoch pre učiteľov, pre lekárov. Toto je jedna z tých posledných kníh, kde ak teda máte a sami ste, alebo máte príbuzných lekárov, tak tá posledná kniha je pre lekárov o tom, jak zvládať emočne a komunikačne náročné situácie s pacientami a s príbuznými. Nepriniesol som si žiadnu z nich so sebou, ale internet funguje tak, že si môžete objednať. A tá ďalšia kniha je o vedení workshopov, o vedení skupín a o vedení porad. To je taká krátka reklama. A ja ešte okrem toho, že sa venujem psychológii šťastia, sa venujem a to iba tak na Facebooku sa venujem digitálnym médiám a tomu, jak digitálne médiá menia náš život a hlavne životy detí a tínejdžerov. Pondelok zhodou okolností idem do bilingválneho gymnázia práve robiť takú ich prednášku v ich deň zdravia s tínejdžerami, takže som zvedavý, že aké to bude, keď bude takáto veľká skupina miesto žien, tam budú tínejdžeri a im budem rozprávať, že jak digitálne médiá nelen pozitívne, ale aj hodne negatívne ovplyvňujú životy. Takže idem na tú moju tému, kvôli čomu som tu. Tá základná myšlienka, ktorou ja začínam každú prednášku alebo workshop alebo stretnutie je o tom, že nech sme akýkoľvek, nech sme z akékoľvek kultúry, vždycky, pretože sme živý tvor, túžime robiť veci, ktoré nám prinášajú nejakú formu blaha alebo nejakú formu šťastia a vyhýbať sa veciam, ktoré nám spôsobujú utrpenie, bolesť a iné veci. Takže o tomto je tiež tá prednáška a tá prednáška je špeciálne, akoby je skôr o tom, že čo robiť predtým, ako chceme robiť niečo pre svoje šťastie. Mám aj prednášky o tom, že keď už chceme niečo robiť pre to svoje šťastie, tak v akých oblastiach a prečo, to ukážem na konci. Ale toto je skôr o tom, že na čo si dávať pozor, že keď chcem začať robiť niečo pre svoje šťastie, aby som nešiel zlým smerom alebo do slepej uličky. A čo sa nám všetkým deje hej, po celého života? Tá hlavná myšlienka je, že my sme naše presvedčenia. Hej? Presvedčenie je tvrdenie, ktoré máme či už vedomé alebo nevedomé o tom, že čo je správne a čo je chybné, čo je múdre a čo je hlúpe.
A každý z nás máme celú sadu presvedčení o sebe, o svete, o iných ľuďoch a aj o šťastí. A tie presvedčenia s nami robia dve veci. Za prvé, a výskumy to potvrdzujú, že keď máme silné presvedčenia, ani nemusia byť silné, dokonca ani nemusia byť vedomé, naše presvedčenia spôsobujú to, že dokonca nie sme schopní ani vnímať veci, ktoré sú rovno pred nami. Naše presvedčenia nás zaslepujú alebo nám pokrivujú realitu. Skrátka náš mozog interpretuje ten svet, interpretuje nás samotných a tie interpretácie vďaka presvedčeniam sú častokrát iné ako realita. Hej? A sú presvedčenia, ktoré sú nevinné, nevinné typu, že či sa má rezať chlieb takto alebo nejako inak, že skrátka chlieb, keď si režeme akokoľvek, tak budiš. Ale sú presvedčenia, ktoré sú priamo škodlivé a ubližujúce, keď napríklad nezávisle od toho, ako vyzeráte, ne, že aj krásne ženy a aj škaredé ženy môžu mať rovnako presvedčenie o sebe, že sú škaredé. Aj štíhla žena môže mať rovnako presvedčenie o sebe, že není štíhla. Ne, že nezávisle od reality, a to isté platí aj o škaredých a pekných mužoch a o štíhlých a obezných mužoch, že to je jedno, aká je realita, podstatné je, aké máme o sebe presvedčenia a tie nás potom smerujú niekam, buď do slepej uličky, alebo do väčšieho utrpenia, že sme slepí a hluchí a vidíme, že tu na rozpadajú tie písmená inak ako u mňa na počítači. Dobre. Lenže presvedčenia nie sú len zlé. Presvedčenia sú aj dobré. Hej. A presvedčenia spôsobujú jednu dôležitú vec a to, že nás motivujú k tomu, aby sme išli k tomu cieľu, ku ktorému nás naše presvedčenie ženie. Takže ak máme hlboké presvedčenie, vymyslím si teraz, že o sebe, že som dobrý spisovateľ, čo nezávisle od reality si môžem mysleť, hej, tak ma to ženie k tomu, že píšem a píšem a píšem, nezávisle od toho, či to ľudia čítajú. Hej. A sú ľudia, ktorí budú ochotní písať len preto, aby ich čítali. Našťastie mi sa teda stále darí vrácať späť k tomu, že píš, lebo ťa to baví. A potom výsledkom je, že obťažujem svet ďalšími a ďalšími knižkami a blogmi. Podstatné je, že sú presvedčenia, ktoré nás smerujú k tomu, že sa stávame tým, čím chceme byť. Tá veľká téma, ktorá je tu na za tým skrytá, je, že čo je to šťastie, ale keďže chcem s vami prechádzať 20 protichodnými presvedčeniami o šťastí, tak si nezadefinujeme šťastie. Nechám to úplne kompletne na vás, lebo sa vás budem 20-krát pýtať, že či si myslíte toto alebo ono. A z toho vyplynie, že vy všetci máte nejakú svoju vnútornú definíciu, čo to šťastie je. Na konci trošičku k tomu niečo poviem. V tejto prednáške je veľa vecí, ktoré sme prevzali. Že mnohé veci, čo si myslíte o sebe a čo si myslíte o svete, čo si myslíte o iných ľuďoch, máme prevzaté z kultúry, máme ich naučené a väčšinou skratka tie napríklad dneska aktuálne digitálne médiá, ten jednoduchý princíp marketingu je, čo vidíte každý deň, to si myslíte, že je realita, dokonca tomu začnete veriť nezávisle od toho, či to pravda je alebo není. A to isté platí pre šťastie, hej? Že skratka tá predstava toho, že niekto je šťastný, keď je vyškerený na nejakom exotickom ostrove, že to znamená šťastie a keďže ja som iba doma a čítam si to na záchode, si hovorím, ja nejsem šťastný, nejsem vyškerený ani na exotickom ostrove, aj keď často ten záchod je taký exotický ostrov. Samozrejme, že žijeme v nejakej spoločnosti, žijeme v takej kombinácii trhovo-kapitalistického, socialistického fungovania, niečo medzi demokraciou alebo snahovou demokraciou. A jasné, že aj v tom spoločenskom, politickom živote sú presvedčenia, sú vyhlásenia, ktoré keď počujeme každý deň, tak ovplyvňujú potom to, čo si myslíme, že je správne. Hej? Že správne je byť aký pracovitý a robiť pre vlast a neviem čo všetko. A to potom postupne prevezmeme a ani netušíme, že to pôvodne vôbec nebol náš názor, ale náš mozog funguje tak, že to, čo vidíme, to, čo vnímame, nakoniec prevezmeme. A sami viete, keď ste matky alebo otcovia, keď tam sem tam vidím nejakého muža, tak máme predstavu o tom, že ja určite nebudem ako môj otec, určite nebudem ako moja matka, nebudem robiť to, čo oni robili mne a mne to vadilo. A potom zrazu nám deti hovoria, že
robíš toto a toto a úplne jak moja matka. Hej? Pretože tie veci prevezmeme nezávisle od toho, či s nimi dokonca súhlasíme alebo nesúhlasíme. Jasné, že sme kultúra, kde náboženstva majú svoj vplyv a rôzne verzie rôznych náboženstiev, aj takých tých svetskejších, ako je New Age, tak to ovplyvňuje potom to, čo si myslíme, že treba robiť pre šťastie a čo nám prináša šťastie. Ďalšia tá oblasť, to je super geniálny biznis, skrátka písať motivačnú literatúru a písať literatúru svojpomocnú sa ukazuje posledných 100 rokov, že je vynikajúci spôsob, ako urobiť šťastného autora. A odtiaľ naozaj tiež preberám veľa pojmov a predstav o tom, že čo nás bude robiť šťastnými. Samostatný biznis s úspechom a šťastím aj na Slovensku, aj v každej krajine, kde ľudia túžia po tomto, tak prináša nejaké predstavy o tom, čo je správne, čo vás dovedie k šťastiu. Samozrejme, že máte aj svoje vlastné skúsenosti. Skrátka, celý váš život ste zažívali niečo v škole, niečo doma, niečo v práci a naše skúsenosti nás utvárajú a utvárajú aj naše presvedčenia. A potom skrátka, keď vyrastáte v rodine, kde bez práce nejsú koláče, tak si myslíte, že naozaj bez práce nejsú koláče, aj keď niekedy koláče sú aj bez práce a tak ďalej, že tých verzií je viacej. Podstatné je, čo máte vo vnútri hlboko zakorenené. Znova zopakujem dve dôležité veci. Mnohé presvedčenia, ktoré máme a rozhodujú, že či si zoberieme to vpravo alebo vľavo, tak sú nevedomé. A druhé je dôležité, že to není o tom, že či tie presvedčenia sú pravdivé alebo ne. Lebo niekedy aj úplný blud, ktorému veríte, vám pomáha žiť šťastne 10 ročia. A potom niektoré veci, ktoré sú pravdivé, ale nejak to neviete úplne aplikovať, naopak vám môžu priniesť kopec utrpenia. Ja tu budem rozprávať a budem tak akože zvýrazňovať, čo si myslím, že je blud a čo je pravda, len pre istotu zopakujem, že je jedno, čomu veríte, podstatné je, že čo vám to robí, čo sa týka šťastia. Takže, bude 20 mýtov o šťastí a máte dve možnosti, ako môžete so mnou aj pre seba hrať tú hru. Ak máte pero a poznámky, nejaký papier, čo ste dostali, tak vám stačí veľce jednoducho si to otvoriť a rozdeliť si to v strede na polovicu, pretože budem vždycky mať niečo, čo je vpravo a niečo, čo je vľavo a budú to dve protichodné tvrdenia a budem od vás chceť, aby ste tomu priradili body od 0 do 5, keď niečomu absolútne neveríte, že to je blbosť, tak tomu dáte 0 bodov a keď o niečom ste hlboko presvedčení, že určite takto to je, tomu dáte 5 bodov a potom sú možnosti medzi tým. Hej. Ten, komu sa nechce... Áno, práve sa stalo... Aha. Ten, komu sa nechce si písať, môže si iba ukazovať rukami. Hej. To som si včera nafotil ruky a môžete hlasovať si skrátka pre seba, že to vpravo je za 5 a to vľavo je za 0. Alebo môžete si hlasovať, že toto si myslím, že možno aj platí, ale oveľa viac platí to druhé. A môžete dokonca si aj pre seba hlasovať, že obidve podľa vás úplne platia vyrovnanie, lebo tak to aj môže byť. Hej? Takže keď si chcete písať, no budete mať záznam vlastne toho, že čomu všetkému veríte, čo ne. S pridaním dúfam toho, že Aleš hovorí, že takto to je. Tak, môžeme ísť na to? Takže, dve proti sebe stojace tvrdenia o šťastí. Tvrdenie číslo 1. Šťastie prichádza zvonka, pretože sme predsa zmyslové tvory a tí ľudia, ktorých milujeme, to jedlo, ktoré jeme, tá príroda, čo je vonku, hej, je hromada vecí, ktorá je vonku a robí nás šťastnými. Takže šťastie je jasné, že šťastie musí predsa ísť z vonkajšieho prostredia donútra. Druhé tvrdenie na opačnej strane je, že šťastie ide zvnútra. Je jedno, čo je vonku, ale podstatné je, aké sú moje vnútorné nastavenia, moje presvedčenia, lebo skrátka ja môžem stať pred najkrajším človekom na svete a mysleť si o ňom svoje, alebo byť v prírode a môže mi byť ukradnutá, že to je o tom, jak ja veci vnímam zvnútra, ne o tom, čo je vonku.
Takže ak si myslíte, že zvonka je pravda, tak si jak to máte vy? Tak si na ľavú stranu dáte 5, ak si myslíte, že totálne platí zvnútra, tak si dáte 5 napravo. Ak máte nejakú kombináciu niečo medzi tým, tak si tie čísla rozdelíte tak, ako si myslíte, že to platí. A ja sa vás hneď aj spýtam. Takže, kto si myslí, že kľúčové preto, aby sme boli šťastní alebo šťastnejší, sú tí ľudia, ktorí sa riadia tým, jak to majú vo vnútri, tak dajte ruku hore. U koho prevažuje, že šťastie ide zvnútra? Áno, to by som si mohol odfotiť, jak tu hajluje veľká skupina žien. Máte pravdu až na jednu jedinú výnimku. A to je, že predsa len trošku to zvonka funguje. Záleží na tom trošku. Tie výskumy ukazujú, že 10% toho, ako sme aktuálne alebo aj dlhodobo šťastní alebo nešťastní, ale je to len 10% stále, ovplyvňuje to, ako sa máme. Ale samozrejme platí to, že môžete mať aj pred sebou svoje obľúbené jedlo a skrátka ho na ňo, neviem, že nemáte chuť, ale jete ho a je nechutné. Môžete žiť s partnerom svojich snov a on aj tak po 10 rokoch je to ten otrasný, smradlavý chlap v trenkách, čo sa tam premáva a frfle, že není urobené to, čo si myslel, že je urobené. Hej? Lebo je to o tom, ale pritom, ten istý ufrflaný, smradlavý chlap v trenkách, ho môžete ďalej milovať za to, že to je ten smradlavý chlap v trenkách. A to ja mojej žene vždy hovorím, že dávaj pozor, čo hovoríš, lebo keď tu nebudem, tak ti bude chýbať aj to, že frfle ma smrdím. Ne, že by som mal pravdu, ale tak sa to ukazuje, že veľmi záleží od toho, aké je vnútorné nastavenie. Ale 10%, čiže ak máte 5-1, tak ste úplne presne, aj keby to malo byť skôr 10-1, ale približne. Takže toto by mohlo byť ľahké. Mýtus číslo 2, alebo jedno z tých dvoch je mýtus. Hej? Jedni hovoria, že šťastie je cesta. Je to to, že ideme po nejakej celoživotnej ceste a počas tej cesty robíme veci, ktoré nás robia šťastnými. A nikde není žiadny cieľ. Druhí ale hovoria, že k šťastiu sa teda treba dopracovať. Že to je nejaká cieľová stanica, treba niečo preto robiť a niekam, keď dojdeme, tak budeme šťastní. Hej, že napríklad dojdeme na Taj Mahal, ktorý sme celý život chceli vidieť a zrazu tam stojíme a sme šťastní. Hej. Hej, ale to si povieme potom. Takže zase si to rozdielte, čiže to máte vpravo, či si myslíte, že cieľ alebo cesta a tie dve úvodné sú naozaj ľahké. Hej. Takže ktorý z vás, ktoré z vás dali, že tá cesta je tá metafora toho, že cesta je to k šťastie, ruku hore. By som sa mohol pýtať aj tých, čo dali to druhé, no? Vidím. Väčšina. Tu na to platí následovným spôsobom a poviem také, čo poznám aj ja, aj vy. Keď vám nastúpili deti, keď boli menšie do auta a išli ste niekam pol hodinu v aute za babkou, hej, tak decká si nastúpia a prvé, čo robia, že kedy tam už budeme, kedy tam už konečne budeme a celú cestu otravujú, kedy konečne budú u babky. Miesto toho, aby si užívali tú cestu v tom aute. Jasné, že potom rodičia robia kopec vecí, že ich zabávajú, aby vydržali, ale to je ten princíp, ktorý robíme aj v živote. Že ak si predstavujeme, že to šťastie bude až tam niekde, tak robíme veľkú chybu, lebo šťastie je vždycky tu a teraz, a to tu a teraz buduje tú cestu k tomu budúcemu, dlhodobejšiemu šťastiu. Je to ako keď turista má predstavu, že jeho cieľová stanica bude ten horizont. Ne? Takže turista ide, namáha sa, furt sleduje ten horizont, nepozerá vpravo ani vľavo, ide len dopredu a potom dojde na ten horizont a je šokovaný, že horizont je zrazu zase ďalej. Pretože to tak je aj so šťastím. Keď furt čakáme, kedy to bude, tak to nebude. To je obvykle, to je tu a teraz. Aj? Takže tu na to je naozaj, že 5-0.
Dokonca sú aj výskumy, ktoré sú na neurologickej úrovni, tak ukazujú dve zaujímavé veci. Jedna je, že keď sa tešíme na niečo, tak jasné, že sa nám spúšťa dopamín. Keď tešíme sa na to, že večer si urobíte svoju nejakú večeru alebo niečo, tak sa na to tešíme, spustí sa dopamín. Ukazuje sa, že keď sa na niečo tešíme, tak dohromady toho šťastia je viacej, ako keď to dosiahneme. A toto je akoby tá predstava toho, že ak ten cieľ nás niekedy uspokojí, čo nás cieľ uspokojí, tak je to vždycky o kúsok menej ako celá tá cesta, keď si ju užívame. Poznáte Cimrmanovcov? Jara Cimrman, divadlo Jara Cimrmana, dobití severního pólu. Hej, tam je skvelá scénka, oni po dlhom utrpení, teda v tom cimrmanovskom podaní to nevyzerá ako utrpenie, ale po dlhom putovaní dojdú na ten severný pól a postupne sa tam stávajú a vykrikujú hurá. A tešia sa, že došli do cieľa. A ten posledný, ak sa nemýlim, tak to bol Smoliak, sa postavil a urobil, že hurá, nic moc. Pretože ak vás zaujíma len ten koniec, tak prepasiete celú tú cestu. Tak, toto bude možno trošku zložitejšie. Jedno tvrdenie o šťastí hovorí, šťastím sú ľudia obdarení. Skrátka, dostali geneticky do vienka od rodičov a od prarodičov takú výbavu, napríklad extroverziu, že skrátka to, akí sa narodili, to ich robí šťastnými. A naozaj sú ľudia, ktorí sa ráno zobudia a sú nadšení len tak bez príčiny, že jak šibnutí. Je sa zobudia a sú šťastní, ešte sa nič neudialo. A sú iní ľudia, ktorí nejsú obdarení a tí sa ráno bezdôvodne zobudia, sú naštvaní, že sa vôbec zobudili a musia niečo robiť pre seba, aby boli šťastnejší. Teda oni väčšinou ani moc nerobia. Hej? Ale jedno tvrdenie hovorí, že šťastím sme obdarení alebo ne. Druhé tvrdenie o šťastí hovorí, že šťastnými sa učíme byť. To je o tom, jak sa učíme napríklad rozumieť tomu, čo nám robí dobre a čo nám robí zle, čo nám robí dobre krátkodobo a čo dlhodobo, čo sú tie veci, čo môžeme robiť preto, aby sme boli šťastnejší a potom ich prípadne opakujeme, alebo tie veci, ktoré nám robia zle, alebo ako múdri zistujú, čo robí zle ostatným, tak to nebudem ako hlupák opakovať. Tak šťastie je vec, ktorú sa postupne učíme. Otázka na vás je, čo si myslíte, že čo je pravda a čo je nepravda, alebo v akej miere, ak si myslíte, že to je nejako rozložené. Tak, kto z vás ste dali, že to je tak približne 50-50, ruku hore, približne tak asi 50-50. Časť skupiny trafila, ostatní ste dali určite nejaký pomer. Princíp ale je, že naozaj sa ukazuje, ak chcete zistiť, jak to je s genetikou, tak najlepšie robiť výskumy na dvojičkách. A naozaj na dvojičkách, na jednovaječných dvojičkách. A ešte najlepšie je, keď tie jednovaječné dvojičky po narodení boli oddelené a žili úplne inde v iných kultúrach a aj také sú. A sú výskumy, ktoré práve sledujú takéto dvojičky a zisťujú, ktoré veci spôsobujú, že aj tí ľudia sú šťastní, a genetika sa na tom podpisuje v 50%. Takže to, do akej miery sa ráno zobudíte a ste šťastní jak blchy, tak 50% toho je, že naozaj ste zdedili gény, ktoré vás robia šťastnými, akože to veľce zjednodušujem, nie sú gény na šťastie, to je kombinácia rôznych vecí. Napríklad aj tá extroverzia. Hej? To má genetickú predispozíciu, tá extroverzia, a tá extrovertovanejší ľudia sa ukazuje, že sú šťastnejší ako tí introvertovanejší. Našťastie platí aj tá druhá časť, že sa učíme. A výskumy ukazujú, že ľudia, ktorí sa snažia meniť, tak aj tí introverti, keď sa snažia meniť, a dokonca aj keď sa nesnažia meniť, ale robia prácu, ktorá vyžaduje extrovertný prístup, tak sa to naučia a skrátka po 10, 15, 20 rokov sú extrovertovanejší, ako boli trebárs na základnej škole. Aj osobnostné vlastnosti, ktoré sa ešte aj v psychológii nazývajú akože trvalé črty, nejsú trvalé črty. Vieme sa meniť celkom slušne. Takže realita je, 50% je tým genetickým potenciálom, ktorý sme dostali, 40% je to, čo robíme každý deň a učíme sa, a 10% sú vonkajšie okolnosti, to ukazujú výskumy. Takže, mýtus číslo 4. Šťastie je dostupné pre každého v
každom okamihu. Častokrát dokonca bez akejkoľvek námahy. Keď sme skrátka vnútorne nejako nastavení, tak my môžeme byť šťastní aj teraz v tomto okamihu. Hej? Ja môžem byť šťastný, že tu stojím a môžem byť vystresovaný, že tu stojím. Môže byť dokonca obidvoje naraz. Hej? Iní ale hovoria, že to není úplne tak. Šťastie je preto niečo, čo vyžaduje sa niečomu venovať, zamerať na to pozornosť, pracovať, snažiť sa. A potom, keď sa snažíme, dokonca sa aj seba zapierame, tak to nás potom v konečnom dôsledku urobí šťastnejšími. Šťastie si treba zaslúžiť. Zaujímavé, jak tie písmenka sú úplne inak, jak som ich tam... Oni mali byť pôvodne v ráme, ale nejsú. Ešte, že ten Aziat stále má tú ruku v tom krokodílovi, lebo o to išlo. Takže... Ak už ste si rozdelili body, kto dal väčšinu bodov, že oveľa viacej bodov, tej strane, že dostupné v každom okamihu ruku hore? Ak ste dali 4 body alebo 5 bodov, dobre. Dali ste niekto aj na tú stranu, že najprv práca, potom odmena? Dali ste tam aspoň 1-2 body? Lebo ak ste dali aspoň 1-2 body, tak platí aj toto. Sú oblasti šťastia, alebo sú veci, ktoré keď robíme, tak môžeme okamžite si svoje šťastie akoby vyvolať a ho zväčšiť. Ale sú veci, ktoré bez práce nezískate. Nezískate ich bez námahy. Ja teraz napríklad myslím, byť slobodný. Ne? Ukazuje sa, že schopnosť byť nezávislý, slobodný, vnútorne, akoby slobodne prejavovať, teraz nemyslím všetko, čo človeka napadne práve, ale slobodne sa prejavovať napríklad, keď je kladený na vás tlak a vy tomu tlaku viete odolať. Viete sa držať svojich princípov, svojich presvedčení, napriek tomu, že vám hovoria, že rob niečo iné, ne? Tak tá schopnosť vyžaduje odvahu, je to namáhavé, musíte schytávať potom kopec negatívnych pohľadov aj dokonca dôsledkov na vás, ale ukazuje sa, že ľudia dlhodobo, ktorí sa vedia správať nezávisle, slobodne, ale spolu s druhými, to neznamená, že nebereme ohľad na druhých, hej? Ale že riadíme sa podľa svojich vnútorných princípov, tak tí ľudia sú šťastnejší ako tí, čo stále akéby podliehajú tomu tlaku okolia a chcú byť len akéby nenápadní a prispôsobiví. Tí potom na smrteľnej posteli lutujú, že ja som sa neozval, že som neurobil to, čo som si myslel. Hej? Málo kto lutuje na smrteľnej posteli, že ja som sa ozval. Ne, ľutujú, že sa neozvali. Takže, teraz urobím špeciálny testík, trošku niečo iné ako s číslami. Sonia Lubomírska je jedna z takých najznamejších výskumníčok šťastia a zistila, že sa dá veľmi rýchlo a ľahko zistiť, kto je ako šťastný jednou jednoduchou nedokončenou vetou. Takže len tak pre seba si urobte. Kebyže máte doplniť vetu, šťastná budem keď... tak si napíšte, čo by ste si tam dopísali. Šťastná budem, keď. Tam môže byť čokoľvek. Ale nech teda veta dáva zmysel, aspoň gramaticky. A môže vás niečo napadnúť okamžite, môžete chvíľku rozmýšľať, všetko je OK. A môžete kúkať len tak na Aleša, že čo bude robiť, kým píšete. Nič bude čakať. Takže, má niektorá z vás odvahu aj povedať nahlas, čo ste si tam doplnili? Šťastná budem, keď... Šťastná budem, keď sa zajtra zobudím. Jedna z možností, ako to dokončiť. Iné. Šťastná budem, keď... Keď dám seba na prvé miesto. Šťastná budem, keď... Keď budem mať život v rovnováhe a budem mať slobodu. Ešte jedno, áno? Šťastná budem, keď si dovolím byť šťastná. Tak. Nezávisle od toho, ja nebudem hodnotiť jednotlivé vety. Dôležité je, že ten kľúčový rozdiel, na ktorom sa dá pochopiť aj tí, čo ste nepovedali nahlas, ale ste si napísali, je, že ak za tým keď je podmienka
vonkajších okolností, ktoré musia nastať. Ak tam máte podmienku vonkajších okolností, lebo niekto tam môže mať, že keď ma povýšia, alebo keď budem mať konečne partnera takého, aké chcem, čokoľvek, aj také zaujímavé konce, ako ste napísali vy, vždy zvažujte, že či to tam je o tých vonkajších okolnostiach, alebo o tých vnútorných. Lebo tie vnútorné, tie vieme zmeniť kedykoľvek. No, veľce idealisticky, keď to budem hovoriť, tie vieme zmeniť. Niekedy to stojí veľa námahy, niekedy to trvá dlho, ale vieme ich zmeniť. Ale vonkajšie okolnosti. Tie meniť moc nevieme a preto, ak tam máte tú podmienku, keď sa stane niečo vonkajšie, tak je riziko, že čakáte na vonkajšie okolnosti miesto toho, aby sme niečo aktívne robili. Hej? To je taká veľce stručná nejaký by komentár k tomu. Mýtus číslo 5. Veľce rozšírený v krajinách, ako sme my. Jeden výrok hovorí, my sme sociálne tvory. Sociálne tvory sú úspešné vtedy, keď sa v tej hierarchii, tej skupiny, ktorej sa pohybujeme, dostávame vyššie. Hej? Že skrátka na úspechu záleží, lebo keď sme úspešní, tak budeme šťastní, lebo robíme to, čo nás baví, máme väčší príjem a vieme zabezpečiť seba a svoju rodinu a tak ďalej a tak ďalej. Takže keď budeme úspešní, tak budeme šťastní. Druhá strana hovorí, že ne, je to úplne naopak. Najprv musíme byť šťastní a keď budeme šťastní, nech si pod tým teda predstavujeme čokoľvek, od usmievania sa cez optimizmus až po... neviem čo, byť milý druhým ľuďom, tak potom príde úspech. Že tie rovnice sú proti sebe, každá je opačná. Otázka na vás je, čo si myslíte, že čo platí? Lebo jedno z toho platí oveľa viac ako to druhé. Tak, kto dal, že najprv úspech, potom šťastie, ruku hore? To je fikaná skupina toto. No, takže, pardon. Takže... jasné, že by ste mohli šípiť, že prečo to tak je. Zároveň je vždycky prekvapivé. Je to menej prekvapivé v ženských skupinách a oveľa prekvapivejšie je to v mužských skupinách, keď to robím, lebo chlapi to majú oveľa silnejšie zakorenené, že najprv úspech a dokonca ten úspech je akoby vonkajší úspech a potom to šťastie, lebo to majú prepojené s rolou a s ďalšími vecami. Hej. Realita, tie výskumy ukazujú, a na to sa naozaj robili výskumy aj dlhodobejšie, že zozbierali skratka ľudí, štatistickú zmysluplnú vzorku, nechali ich odmerať, že jak sú šťastní, počkali nejaké roky, potom sa spýtali ich, do akej miery sa im darilo a tak ďalej a tak ďalej a potom znova odmerali, akú majú mieru šťastia. Tie výskumy opakovane ukazujú, že ľudia, ktorí sú šťastnejší v zmysle pôsobia pozitívnejšie, sú milší, sú srdeční, vstupujú do spolupráce, skrátka prejavujú rôzne znaky toho, čo by sme mohli nazvať šťastný, tí sú potom úspešnejší, aj keď to nebol ich prvý plán. Skrátka, keď sú kolegovia v práci a niekto je aktívnejší, milší, slušnejší, srdečnejší, viac pomáha, s tým potom chcú viacerí ľudia spolupracovať a toho potom chcú aj povyšovať a tomu potom chcú dať viacej peňazí. A ukazuje sa, že šťastnejší ľudia dosahujú vyšší úspech, nech si pod tým predstavujeme čokoľvek, ale obvykle majú, a ak sa nemýlim, tak tam bolo o 20% vyššie príjmy ako tí ľudia, ktorí sú menej šťastní. Že to funguje naopak. A predpokladám, že ste ten úspech nedali kvôli tomu, lebo mnohí ľudia, ktorí idú za úspechom prvoplánovo, výsledok je, že si poničia tie rodiny a tie vzťahy a tých kamarátov a to zdravie, ktoré predtým mali. Takže, toto bude možno ťažké. Samozrejme, že všetci chceme byť zdraví. A máme to zdravie spojené so šťastím, lebo keď sme zdraví, cítime sa dobre a byť zdravý je dôležité a veľa preto robíme a máme to spojené s tým, že zdraví ľudia sú šťastní. Lebo keď si predstavíme, že by sme boli chorí, invalidní, mali vážnu chorobu, nejaký handicap, čokoľvek, tak máme predstavu, že to skratka sa so šťastím nespája. Ale druhé tvrdenie hovorí opak. Nezávisle od toho, či ste handicapovaní, chorí, zranení, čokoľvek, tak môžete byť zároveň s tým aj šťastný. Čo si myslíte, že čo platí a v akej miere? No. Máte?
Kto dal, že choroba, alebo nezdravie a šťastie sa nevylučujú? Ruky hore. Zaujímavé, keď sa na to pýtam lekárov, s ktorými 10 rokov robím, lekári to majú spojené tak, že choroba a invalidnosť a tak ďalej je spojená s nešťastím. Pritom oni s tým robia každý deň, ale realita je taká a sami poznáte kopec. Samozrejme, že to je štatistická odpoveď. Jasné, že kopec ľudí, ktorí skončia na vozíčku, sú nešťastní nielen prvý rok, ale aj celý zvyšok života. Ale štatisticky platí to, že ľudia, ktorí majú handicap alebo skončia vďaka havárii na vozíčku, postupne sa z toho dostanú a vrátia sa, a to je dôležitá vec, vrátia sa do tej úrovne šťastia, akú mali predtým, ak ide napríklad o autohaváriu a skončia na vozíčku. Dokonca aj keď ste v nemocnici s niekým, kto je chorý, tak tam môže byť zábavý kopec. My sme chodili rok a pol za našou mamou, ktorú zrazilo auto a nebolo jasné, že či prežije, či bude chorý a tak ďalej. No na jej izbe, na jej oddelení bola najväčšia sranda, lebo to ona nejakým spôsobom robila a lekári ju nechceli pustiť, lebo im tam ozdravovala celé osadenstvo. Takže, mýtus číslo 7 môže byť banálny, ale není, pretože ovplyvňuje mnoho ľudí k tomu, že smerujú smerom, ktorým smerujú. Takže jedno tvrdenie je, šťastný budem vtedy, keď sa nemusím trápiť s peniazmi. Keď skrátka budem mať toľko peňazí, že čokoľvek, čo chcem, si môžem kúpiť. Zážitky, veci, zdravie. Však na peniaze sú dôležité, na nich záleží, lebo ľudia, ktorí majú peniaze, majú väčšiu šancu na lieky, na to, aby mohli robiť veci, ktoré im prinášajú zdravie. Ale druhé tvrdenie je, že peniaze súvisia so šťastím minimálne. Stačí mať len toľko, koľko potrebujete a všetci, čo sme tu na, máme 3 až 10 krát viacej, ako potrebujeme. Aj? Že by sme mohli rozdávať a polku, kebyže rozdáme, tak stále máme toľko, koľko potrebujeme. To hovorí druhé tvrdenie. Takže my tu z číslo 7 a mne sa vypli hodiny tu na, takže nebudem vedieť, že či už je pol piatej alebo 6. Koľko je teraz hodín? 3:15, takže máme 3:15. To musím pozrieť, či tu na Zdeno ušiel. Nemám tam hodinky, Zdeno. Díky. Takže, kto dal, že stačí mať len toľko, koľko potrebujem, ruku hore? Super. A viete, koľko to je na Slovensku? Ja neviem, ja sa pýtam. Koľko na Slovensku je mesačný príjem, ktorý stačí? Viete, niekto, možno ste to niekto s nejakým ekonomickým vzdelaním. Čo, 800 euro? Je to individuálne. Je to individuálne podľa čoho? Hej, takže vlastne rozprávame o tom, že čo nás robí šťastným. Takže ak ma robí šťastným niečo, čo je drahé, tak potrebujem viac peňazí. No jasné, že potom druhá téma je, že mamonár, ale... Tá téma je, že či mať čokoľvek, čo chcem, aby som mal toľko peňazí. Jasne, všetci túžime mať taký príjem, aby sme mali, alebo už také zarobené, že na celý život mám pokoj a ešte aj moje deti. Hej? Že to je moja taká ideálna predstava. Hej? Ukazuje sa, a sami ste to určite niekde čítali, že mať príjem vyšší ako len to, čo potrebujem, nijako neovplyvňuje úroveň šťastia. Ale že nijako. Úroveň šťastia ovplyvňuje len to, keď sme na tom fakt zle a začneme mať príjem, kedy máme dosť na jedlo, na šaty, na to, aby deti mohli chodiť do školy, prípadne na krúžky a stačí. Všetko plus navyše nijako neovplyvňuje. Hej, však to je jeden z najznámejších štatistík. V Amerike, ak sa nemýlim, za posledných 50 rokov 10-násobne stúpol príjem a nulanásobne sa zvýšila úroveň šťastia ľudí. A platí to aj pre našu krajinu, aj pre všetky ostatné. Takže to jasné to rozmýšľanie, že peniaze a šťastie má tak malé prepojenie, až nemá vlastne zmysel o tom rozprávať. Jediná možno akoby výnimka je, že má zmysel investovať peniaze do zážitkov, do rozvoja. Že na to je akoby dobré
mať väčší príjem, ale to málo kto reálne robí. Väčšina ľudí chce mať väčší príjem, aby mali väčší byt, alebo bývali na lepšom mieste, alebo mali lepšie auto, prípadne tri. A nič z toho neovplyvňuje šťastie. No, a prichádza niekoľko ťažkých. Mýtus číslo 8. Čo prináša väčšie šťastie? Mať myslenie žiačika, na fotke je taká žiačka, celá veselá, myslenie žiačika, niekoho, kto je pripravený učiť sa, niekoho, kto je nachystaný, že bude prehrávať aj vyhrávať a v podstate mu to je jedno, alebo je oveľa dôležitejšie pre šťastie mať také nastavenie myslenie víťaza, že skrátka chcem niečo dosiahnuť, pôjdem za tým, budem vytrvalý, chcem vyhrávať, chcem skrátka víťaziť a byť úspešný. Alebo jedno aký, ale chcem dosiahnuť to, čo chcem. Myslenie víťaza je myslenie niekoho, kto si predsavzá to, čo chce a ide za tým, aby to dosiahol. Hej? Tak zjednodušene povedané. Čo robí ľudí viac šťastnými? Čo si myslíte? Takže keď sa pozrieme vpravo, vľavo, kto dal, že myslenie víťaza ruku hore? Áno, myslenie víťaza, ja som to sem dal nedávno, lebo som to nemal pôvodne tu na, sa to objavuje v mnohých firmách, v mnohých článkoch, v mnohých knihách. Hlavne obchodní riaditelia s tým otravujú svojich obchodníkov, aby mysleli ako víťazi. Chyba. Ukazuje sa, že tá snaha mysleť víťazne, ale vylučuje porážku. Takže v momente, ak myslíte víťazne a urobíte chybu, ste porazení. Skončíte druhý zle. Myslenie víťaza, a tie výskumy ukazujú následovné, myslenie víťaza v zmysle mať vysoké očakávania je dobré na začiatku, keď sa do niečoho idete pustiť, aby ste mali tú energiu a boli napumpovaní. Pritom ale myslenie víťaza, tá predstava, že čokoľvek, čo chcem a zaumiením si, môžem dosiahnuť, je to síce blud, ale je to pekný blud, ktorý nám pomáha sa motivovať a aktivizovať. Potom sa odporúča znižiť svoje očakávania a radšej sa učiť, nech príde čokoľvek. A ukazuje sa, že ľudia, a to sú aj výskumy, napríklad Carol Dweck, aj vyšla aj pekná knižka o tom nastavenie mysli. Veľa odporúčam pre všetkých, čo ste učitelia alebo učite. Hej, že, a to není jediný výskum, tých výskumov je veľa, ukazujú, že ľudia, ktorí berú svoje ciele, chceme ich dosiahnuť, ale či ich dosiahneme alebo ne, záleží od toho, jak sa učíme, záleží od toho, jak sa zlepšujeme a že v podstate na tom konci až tak veľmi nezáleží. Záleží na tom, čo robíme počas toho. Víťazi majú veľký problém s tým, že vždycky naprosta väčšina skončí ako porazený. No. Takže myslenie víťazia je mýtus a myslenie žiačika je niečo, čo je odporúčané. Jasné, že chcete byť úspešní, jasné, že chcete víťaziť, keď súťažíte, ale jeden z tých omylov je, že naprosta väčšina vecí, ktorým čelíme v živote, nejsú o súťaži. Naprostej väčšine situácií nesúťažíme a tí, čo majú myslenie víťaza, sa snažia súťažiť aj tam, kde je lepšie spolupracovať. Alebo tam, kde je lepšie dokonca sa podvoliť a hrať sa. Prispôsobiť sa a prehrať, tak to je oveľa múdrejšie, ako byť tým víťazom. Jasné, že to je veľce stručne všetko povedané a mohli by sme o všetkom 2 hodiny samostatne rozprávať. Mýtus číslo 9. Stať sa šťastným, alebo byť šťastným, môžeme na základe silnej transformácie nejakej hlbokej vnútornej premeny. Takže kto chce byť šťastný, mal by sa vystavovať situáciám, čomukoľvek, čo urobí vnútornú premenu a budete šťastní. Alebo normálne robte jednoduché, malé, každodenné veci, ktoré postupne prinášajú tú zmenu tým smerom, ktorým chceme v tých oblastiach, ktoré nám prinášajú to šťastie. Takže skôr veríte tomu, že stávať sa šťastným je postupná zmena, alebo stať sa šťastným je transformácia. Pretože aj v tej našej, v tej branži toho, tej svojpomoci, alebo v tej branži tej psychologického sebarozvoja sa
tieto veci ponúkajú v rôznych oblastiach. Jedni ponúkajú transformáciu a iní ponúkajú dlhodobú, ťažkú, postupnú zmenu. Kto ste si dali, že na to, aby som bol šťastný, je dobré mať tú transformáciu, ktorá ma dovedie k šťastiu, ruku hore? Jeden, dva, áno, áno. Jasne, v takej veľkej skupine vždycky niekto dá. No áno, sú skupiny, ktoré vám ponúkajú, že keď prečítate túto knihu, pôjdete na takýto seminár, pôjdete na takýto workshop, alebo pôjdete s nami niekam na Bali, alebo niečo, tak zažijete transformáciu a budete na veky vekov šťastní. Není to tak. Lebo sú aj iné skupiny, ktoré vám ponúkajú napríklad, že 5-ročný výcvik, postupné, pomalé, ťažké zmeny s neúplne istým koncom, ale tak či tak. Taktože, vy môžete zažiť transformačnú situáciu. Napríklad, že havarujete autom a po tej autohavárii sa preberete a zrazu sa vám ujasnilo, že jak chcete žiť a naozaj budete žiť 10-krát lepší život po autohavárii ako pred ňou. Ale neodporúčam kvôli tomu, aby ste išli rýchlo a nabúrali. Hej? Skrátka, tá pravdepodobnosť, že zažijete silný transformačný zážitok, je za prvé nízka a za druhé, není úplne jasné, kam vás tá transformácia dovedie. Hej? Lebo mnohých ľudí transformácia doviedla tak, že potom už nikto sa s nimi nechcel moc baviť, lebo nevyzerali úplne pri zmysloch. Takže pravdivá odpoveď je, že ak chcete robiť niečo pre svoje šťastie, tak to je naozaj o tom, že robíte dlhodobo rôzne veci, dlhodobo, celý život. Takže toto vyzerá ako minúta ticha pre niekoho. Tak, tu na je graf. Ako to normálne vyzerá, keď robíte niečo pre svoje šťastie, to vyzerá tak, ako na tom grafe. Že každý jeden deň, tam je, tu je napísaných 61 dní, hej? To spodok je 2 mesiace a ten, tá Y-ová os je nejaká vymyslená výška šťastia. Hej? Reálny človek, ktorý dokonca úplne dokonale robí všetko preto, aby bol šťastnejší. Má lepšie dni a má horšie dni. Dokonca niekde tu na uprostred, na 22. deň, je ešte dokonca horší ako všetky tie predtým. Hej, že normálny človek, ktorý poctivo robí pre svoje šťastie, všetko možné robiť to dokonale, hej, ideálne, hepitarián, tak bude na tom takto cikcakovito. Ale realita je taká, že ten cikcak bude postupne stúpať. A aj tak, hoci kedy sa môže stať to, že zažije niečo, čo ho hodí úplne dole. Skrátka, aj Dalaj Lama má fakt zlé dni. Hej. Tak, a ráno sa zobudí a robí zase kopec tých vecí, ktoré zvyšujú šťastie jeho aj všetkých okolo. Tak, mýtus číslo 10. Šťastná dievčina, ktorá rozhadzuje listy v parku, hovorí, šťastie je vždycky dočasné. To je na chvíľu. Šťastie netrvá na veky. Opačné tvrdenie hovorí, keď nájdete veci, alebo spôsob života, ktorý vás robí šťastnými, tak to šťastie je trvalé. Tak si žili až do... Jak to je v rozprávkach? A tak si žili šťastne, až kým nepomreli. Niektorí teda tvrdia ešte, že si žili šťastne aj po smrti. Záleží od toho, aké máte presvedčenia. Takže mýtus číslo 10. Kto hovorí, že šťastie je dočasné, plných 5 bodov ruku hore. Plných 5 bodov. Kto dal 4 body, že šťastie je dočasné? Fúha, to ste tam koľko dali? Kto dal 3 body, že šťastie je dočasné? OK, takže kto dal, že šťastie je trvalé, ruku hore? To je... idealisti. Tak, so šťastím je to následovné, že keď si zoberieme velice jednoduchú až nepravdivú schému človeka, že je telesné a psychické. Ono to není tie dve, ono to je jedno tak spojené, ale... Hej? Tak aj na zmyslovej úrovni, aj na telesnej úrovni sami viete, že keď sa tešíte domov, že otvoríte mrazničku a vyberete ten kýbel zmrzliny, tak to prvé sústo je fakt úžasné.
A druhé je stále perfektné. A potom idete ďalej a ďalej a už keď je poloprázdny ten kýbel, tak sa vám zdá, že ešte vám to stále chutí, ale už vám není úplne dobré od žalúdka. Ale jete ďalej, lebo sladké núti. A potom tie posledné sústa je, aké by ste jedli polystyren. Pretože aj na tej zmyslovej úrovni, a hneď sa dostanem k tej akoby psychologickej, platí to isté. Že tá istá vec, keď prichádza, či to je zmrzlina, alebo ten skvelý človek, s ktorým sa bavíme, alebo tá práca, ktorú milujeme, alebo ten koníček, ktorý máme, tak my sa po chvíli nasýtime. A je potrebné robiť zmeny. Teraz nemyslím meniť manželov a deti posielať do decáku a rodiť nové, že ne. Ale predstavovať si, že skrátka to, čo ma robí šťastným, tak ma bude robiť šťastným na veky, je ilúzia. Hej. To, čo sa ukazuje, je, že treba počítať s tou dočasnosťou a treba počítať s tým, že existuje niekoľko vecí, ktoré môžeme robiť. Ukazuje sa, že je dobre si robiť pauzy v tej veci, ktorá nás robí šťastnými. Úplne absurdná vec, si predstavte, ja teda nepozerám televízor asi 10-15 rokov, ale výskumy ukazujú, že ľudia, ktorí pozerajú film, ktorý zbožňujú a je prerušovaný reklamami, tak by ste si povedali, však práve preto som si kúpila HBO a neviem čo ešte, aby tam tie reklamy neboli. No ukazuje sa, že film prerušovaný reklamami vnímame ako lepší, ako ten istý film, ktorý pozeráme v kuse. Že skrátka aj taká vec, ktorá je antiintuitívna, ja hovorím o štatistickej vzorke. Možno ste niektorí takí, hej, my napríklad máme počas filmov vždy čuracie pauzy a tešíme sa naspäť, tak. To isté platí pre vzťahy, to isté platí, a sami viete, a poviem to ešte inak, že so vzťahmi, hej, že to je taká už taká krásna kombinácia toho telesného a psychického, hej, tie bližšie partnerské a osobné vzťahy. Že tam platí to, že musíte neustále niečo robiť, aby to bolo aspoň tak dobré, ako to bolo voľakedy. Keď nerobíte nič, je to stále horšie a horšie. Že treba robiť, lebo tá dočasnosť tam prichádza a treba ten vzťah rôznymi formami tvorivo aj netvorivo stále akoby obnovovať a vracať sa k tomu. Nič také ako trvalé šťastie neexistuje. Existuje neustále obnovované čokoľvek, čo si pod tým, čo vás robí šťastnými, predstavujete. Mýtus číslo 11, ktorý môže byť v nejakej miere pokrytý tými vecami, čo sme hovorili predtým, ale stretávam sa s tým často. Sú také dva základné prístupy. Jeden je, že keď chceme byť šťastní, je dobré mať silné zážitky. Hej? Vyhľadávať ľudí, s ktorými je fakt sranda, chodiť na dovolenky, ktoré sú fakt perfektné, robiť robotu, ktorá nás naozaj naplňa, pretože je dobré mať tie úžasné, skvelé veci, ktoré vieme buď vyvolať zvnútra, alebo získavať zvonkajška. Hej? Iní hovoria, že platí iný prístup. Ne zosilovať to vonkajšie, alebo to vnútorné, lebo to sa dá, že si dáte LSD a zosilíte to vnútorné. Ale iní hovoria, že oveľa lepší prístup je naučiť sa citlivovať. Nie zosilovať zážitky, ale citlivovať sa k tomu bežnému. Čo si myslíte, čo viac pomáha v tom byť šťastnejšími? Silný zážitok alebo všedná rutina? No, a teraz tu je niekoľko možností. Takže, kto ste dali, budem sa pýtať iba na to jedno, ale a pýtam sa na to druhé. Kto ste dali, že všedná rutina 5? No, že naučiť sa byť citlivý a užívať si ten všedný každodenný život. Kto ste dali silný zážitok 5? Hej? Že silné zážitky. Aha, takže ste mali čo, 3-3? 3-3? Hej. To znamená, že trochu tie silné zážitky a trochu všedná rutina. A prečo ne 5-5? 5-5. Hej. No. Není to úplne ani 50-50. Hej. Samozrejme, ukazuje sa následovné, a to je proti tomu silnému zážitku. Ľudia, ktorí vyhľadávajú silné zážitky, keď sa vracajú do tej rutiny,
tú rutinu, ten bežný deň zažívajú ako trápnejší, nudnejší a sú depresívnejší. Nehovorím o depresii, ale že majú, sú smutnejší. Že skrátka, keď práve zažívate vzťah silného zamilovania, tak všetci ostatní, ktorí predtým prichádzali do úvahy ako potenciálni milenci, už nejsú až takí bohovskí. Pretože to silné preváži. Keď raz za rok idete na dokonalú, exotickú, dvojtýždňovú dovolenku, tak už 3 dni pred koncom máte nervy, že sa musíte vrátiť tam do toho nudného, ja som teraz Pezinka, takže do toho nudného malomestského Pezinka. Problém so silnými zážitkami je, že znižuje prežívanú kvalitu tej rutiny. Sociálne médiá sú toho krásnym dôkazom. Odtedy, ak máme sociálne médiá a môžeme denne sledovať vyškerených ľudí v extrémne silných, pozitívnych prejavoch, tak tie výskumy ukazujú, že štatisticky tretina až polovica ľudí prežíva svoj život ako horší, svoju prácu ako nudnejšiu, sami seba ako škarečích, hlúpejších a neúspešnejších. Mimoriadne silne to funguje na tínedžerov, ktorí ešte nemajú vybudované reálne sebavedomie, postavené na tom, že nejakú dobu niečo ozajstného robia a to ich tým hovorí, že si dobrý, aj keď tí ostatní sa tvária, že sú lepší. Hej. Ukazuje sa, že tá schopnosť užívať si každodennú, normálnu rutinu a citlivovať sa na to, že tam je hromada vecí, ktorá nás môže robiť nielen šťastnými práve teraz, ale dlhodobo nás posúva ďalej, je oveľa dôležitejšia. Takže ak by som mal sa hrať na to, že body tam a body dám, tak skôr všedná rutina 5 a silný zážitok 2 až 3. Hej. Že je dobré mať. Je dobré mať silné zážitky, ale to je iba osvieženie, to je všetko. Oveľa múdrejšie hovorí o tom Forrest Gump, hej, že, jak by to hovorila mama, že život je ako bomboniera, nikdy nevieš, čo si vyťahneš. Hej. A ak si pamätáte ten prvý slajd, je jedno, čo si vyťahnete, podstatné je, čo s tým urobíte. Navyše, silné zážitky častokrát stoja dosť veľa peňazí. Hej, ak chcete znať dvojtyžňovú exotickú dovolenku, neviem kam, na druhý koniec sveta. Okrem toho, že to je veľce neekologické, tak zbytočne veľa pracujeme na niečo, čo sa dá získať tým, že iba vyjdete do Karpat. Vybavené. Mýtus číslo 12. A teraz príde niekoľko vecí, na ktoré som naozaj zvedavý. Je dobré, keď chceme byť šťastnejší, je dobré hľadať, že čo je to, čo mi funguje. A keď nájdem tú vec, tú činnosť, to, čo ma robí šťastným, tak sa mám toho držať. A na to nadväzuje ale tých vecí, ktoré môžeme robiť preto, aby sme boli šťastnejší, sú desiatky a desiatky. A není o tom nájsť to jedno tajomstvo, ktoré keď odhalím, tak ma urobí šťastnými. Ale je dobré rozumieť tým rôznym veciam a zo všetkých niečo si pre seba vybrať. Toto bude ľahké, ale som zvedavý, čo na to ďalšie, čo nasleduje, čo poviete. Takže kto hovorí, že paleta možností 5? To by mala hlasovať celá skupina. Áno, teraz sa dvíhajú ruky aj tí, čo nedali toľko hlavy. Tak, je to úplne jednoznačne. Neexistuje žiadne dokonalé riešenie pre vás. Existuje veľa rôznych možností, ktoré sú dispozícii pre všetkých. A na to nadväzuje mýtus číslo 13 a tu som zvedavý, že čo poviete. Jedna skupina ľudí hovorí, každý sme jedinečný. Preto každý má hľadať akoby jedinečnú kombináciu toho, čo ho robí šťastným, alebo naozaj nájsť ten jeden ozajstný recept na to šťastie. Pretože každý je jedinečný, každý sme špeciálna bytosť, neporovnateľná s ostatnými. Opačné tvrdenie hovorí, všetci sme v podstate rovnakí. To, čo sme trošku odlišní, na tom absolútne nejako zásadne nezáleží. Všetci sme v podstate rovnaké ľudské bytosti, cicavce, všetci máme rovnaké mozgy, tela, to, že vyzeráme trošku inak, to je len taká predstava jedinečnosti. A teraz dajte, že čo si myslíte, čomu veríte.
ste tí svietiaci jedineční, alebo, ak sa nemýlim, tam sú znova nejakí Aziati, ktorí pre nás sú naozaj všetci rovnakí, tak ako my pre nich vyzeráme. Všetci rovnako, s veľkými nosmi. Takže, kto dal 5 bodov, že každý jedinečný ruku hore? Určite ste to všeli, kde počuli, všetci vám to hovoria, rodičia, ktorí vás možno milovali a vám hovorili, že ste jedineční, marketing vám to hovorí non-stop, že ste jedineční, aj keď viete, že to hovoria preto, aby ste si kúpli tú kabelku, alebo ten parfém, alebo kladivo, alebo čokoľvek. No, ten problém je, že my sa naozaj prežívame ako jedineční. Naozaj sa prežívame ako jedineční. Akurát, že všetci ste sa narodili, pravdepodobne mali rodičov, pravdepodobne zažili sklamania, zažili nejaké víťazstvá, že aj vaše, aj naše životné príbehy sú jak cez kopirák. Skratka, nikto tu neodletel na Pluto a nežil tam 2 mesiace, nikomu nenarastli krídla, nikto nemá 4 nohy, nikto na psychickej úrovni nevie robiť telepatiu alebo čokoľvek, čo si predstavíme ako neobvyklé. My sme dokonca na 99,5% geneticky rovnakí ako šimpanzi, na ktorých sa chodíme pozerať do zoologickej záhrady. Jasné, že sme jemne geneticky odlišní, jasné, že sa prežívate ako jedineční, dokonca sa ukazuje, že deťom hovoriť, že sú jedinečné, až tak moc ich nemotivuje k tomu, aby naozaj poctivo pracovali a makali, lebo si myslia, že sú jedinečné, talentované a úžasné a to im stačí na to, aby boli milované. Áno, pre rodiča stačí na to, aby boli milované, ale nepomáha im to žiť dobré životy. Takže ten mýtus 13 je, že každý je jedinečný, lebo to nepomáha. Pomáha si napríklad negatívny dôsledok tej predstavy jedinečnosti je, že ľudia, ktorí sa vnímajú ako jedineční, majú oveľa bližšie k egocentrizmu, sebeckosti, narcizmu a megalománii. A takých jedinečných okolo seba poznáte a nedá sa s nimi ani rozprávať. Hej. Naopak, to hlboké presvedčenie, že sme si veľmi, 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 veľmi podobní, nelen ženy medzi sebou, ale aj muži ženy, nelen mladí a starí, nelen my a šimpanzi, ale všetky ostatné živé tvory na svete, ktoré žili predtým a žijú teraz, sú naši bratranci a sesternice a ten pocit toho, že sme kompletne prepojení, a teraz nemyslím nič mystického, ale normálneho, že vieme rozumieť jeden druhému. Kebyže vy ste každý jedinečný, ja vám neviem rozumieť. Ale viem vám rozumieť len preto, že sme si veľmi, veľmi, veľmi podobní. Dáva zmysel to, čo sa snažím vám tu brainwashovať. Hej? Nemusíte s tým súhlasiť. Hej? Zase zopakujem, moje presvedčenie môže byť mylné, stačí, že mi pomáha, vaše presvedčenie môže byť mylné, stačí, že vám pomáha. Mýtus číslo 14. S týmto sa veľmi často stretávam aj v literatúre, aj v rozhovoroch. Jedni tvrdia, šťastie je o priazni osudu. Nech tomu hovoríte akokoľvek, že skrátka nič není náhoda. Všetko sa deje s nejakým úmyslom, s nejakým plánom, že veci sa mali stať, ako sa majú stať. Že tá priazeň osudu alebo tá nepriazeň osudu ovplyvňuje to, či sme šťastní alebo nešťastní. Opačné tvrdenie je, že nič také ako priazeň osudu alebo nepriazeň osudu neexistuje. Je to o tom, čo každý deň robíme, ako sa rozhodujeme, ako sa snažíme, za kým ideme a koho oslovíme, komu sa vyhneme, že čo robíme a čo nerobíme. Toto sú tie veci, ktoré ovplyvňujú to, či sme šťastní. Žiadny osud. Jedno alebo druhé, alebo 50-50, hej, lebo môže to byť aj kombinácia, ak sme si hovorili. Takže, kto dal 5 bodov, že šťastie je o tom, čo robím, nezávisle od toho, čo sa deje vonku? Kto dal 4 ruky hore? Kto dal 3? Áno, áno, tak dobre, tak ideme na priazeň osudu. Kto verí, kto má hlboké presvedčenie, že osud skrátka ovplyvňuje naše šťastie, ruku hore. Od 3, 4, 5 bodov, kto ste dali? 3, 4, tak potom kam ste dávali body? Hej, niektorým sa už nechce dvíhať ruky, lebo už to už máte svalovicu, ne? Takže,
Jasné, že mnohí ľudia veria nejakej priazni a nepriazni osudu. Jasné, že mnohým ľuďom sa dokonca potvrdzuje to, čo je, keď pozerajú životy iných aj svoj, že nič není náhoda, že veci skrátka majú príčinu a dôsledok. Jasné, že majú príčinu a dôsledok a jasné, že ju tam vidíme nezávisle od toho, či tam je. My sme špecifické zvieratka v tom, že my všade potrebujeme vidieť zmysel. To je pre nás tak dôležité, lebo keď nevidíme zmysel v tom, čo sa deje okolo nás, tak je pre nás život chaos. A v momente, ak vnímame svoj život ako chaos, ako niečo nevyspytateľné, nepredvídateľné, tak sme buď depresívni, alebo nám úplne šibe. Na opačnej strane je to, že veríme tomu, že všetko máňa, že nič není náhoda, všetko nejako súvisí a veci mali byť tak, ako mali byť. To je pekné presvedčenie, ale je nepravdivé. Hej. Že skrátka mnohé veci sú taká zložitá kombinácia okolností, že sa stanú skrátka. Stane sa, že z hodou okolností idete po ulici a padne vám na hlavu kvetinač. Stane sa vám, ako mne, že idete v aute po ulici okolo, jak sa to tam volá, na Stavbárskej, okolo Pentagonu a naozaj mi padol kvetinač tesne pred auto. Ale není to nepriazeň osudu. Skrátka bola hádka na 5. poschodí a v rámci hádky hodili po sebe kvetináč a jeden vyletel mne rovno pred auto. Kebyže ma trafí cez predné sklo a zabije, je veľmi pravdepodobné, že moja žena v tom smutku, v tom žiali za mnou, nájde nejaký zmysel toho, čo sa stalo. Lebo to je to, čo robíme. Hej? A je to veľmi užitočný a dôležitý mechanizmus na to, aby sme boli psychicky zdraví. Ale veriť tomu, že toto nám ovplyvňuje naše šťastie, ako tomu fotografovi, keď fotil túto architektonickú vec, že mu tam vletelo lietadlo, to môže byť naozaj zhoda okolností, alebo si počkal na to, lebo vedel, že tam lieta tá linka. Hej? Principiálne šťastnejší budete vtedy, keď budete fungovať, rozhodovať sa a žiť s tým, že máte vo veľkej miere svoj život vo svojich rukách. To je tiež klamlivé presvedčenie. Ale pomáha takisto ako priazeň osudu. Realita je však taká, že sa ukazuje, že ľudia, ktorí radšej niečo pre seba robia, ako by dúfali v priazeň osudu, tak tí sú šťastnejší. A je jedno, ktoré z tých dvoch presvedčení je v daných okolnostiach mimo. Mýtus číslo 15 môže byť. Šťastie je silný až extatický pocit nadšenia, radosti, že teraz hovorím o tom pocite toho šťastia, hej? Že šťastie je niečo silné, vzrušujúce a pozitívne. Alebo mýtus číslo 2 je, že šťastie je hlboká uvoľnenosť, pocit bezpečia, odovzdanie sa, uvoľnenosť asi lepšie. Hej? Že jedno je, že vzrušenie pozitívne a druhé je uvoľnenie pozitívne. Čo si myslíte, že čomu veríte, že to je bližšie ku šťastiu? Máte? Takže kto dal, že oveľa bližšie ku šťastiu, dodal viac bodov uvoľneniu ako extáze? To je asi najjednoduchšie. Budem sa pýtať, že dodal viac. OK. Určite je to pravda. Kvôli tomu, že jasné, že extatické zážitky, ak ste zažili, tak vám to strašne prajem a ja som ich tiež mal pár v živote a to je super. Ale čakať na to, že šťastie je to extatické, je ako čakať, keď si na plyn na sporáku nastavíte 40 stupňov a čakať, že vám vyvre voda. Ona by vám vyvrela, kebyže ju máte v tlakovom hrnci a tak ďalej, jasné. Hej? Ale realita je taká, že ukazuje sa aj vo výskumoch, že šťastnejší, oveľa viac šťastní sú ľudia, ktorí vedia zažívať hlboké uvoľnenie a slobodu a bezpečie v tom uvoľnení. Aj extatické zážitky sú fajn, ale není to niečo, ak to spojím aj s tými silnými zážitkami a ďalšími vecami predtým. Je to akoby častokrát preceňované, ale ne až také dôležité pre šťastný život. A tak, toto je ďalšia moja obľúbená časť. Čo si myslíte, kto je šťastnejší? Ten človek, ktorý vie akceptovať realitu, nech je akákoľvek,
Alebo je šťastnejší ten, ktorý má hlbokú vášeň, veľký sen a nasleduje ho nezávisle od reality. Kto je šťastnejší? Ten, kto má nejaké ciele a možno ani nemá, ale prijíma realitu a to, čo je, je s tým zmierený. Alebo ten, čo ide za svojím snom a za svojou vášňou a nenechá sa odradiť, aj keď sú všetci proti. Kto dal oveľa viacej bodov, akceptuje realitu ruku hore. A kto dal oveľa viacej bodov, nasleduj svoju vášeň a svoj sen. Áno, áno, velice pekné. Určite je dobré mať svoj sen a svoju vášeň a ju nasledovať. Ale oveľa, oveľa dôležitejšie pre hlboké a ozajstné šťastie je vedieť vyrovnávať sa s realitou. Lebo realita je niekedy super a niekedy je strašná svinia. A vedieť sa s tým vyrovnať je to isté v bedomodrom, ale samozrejme, že nasleduj svoju vášeň a svoj sen, to vidíte všade okolo seba. Že to stále na nás vyskakuje zo všetkých strán. Jasné, je dobré to mať, ale vášeň a sen sa mimoriadne preceňujú, pretože ľudia nadšení viacej kupujú a ľudia, ktorí skrátka berú realitu taká, aká je, to neznamená, že nič nerobia. Oni môžu rovnako pracovať na sebe, starať sa o druhých, starať sa o seba s tým, že oveľa silnejšiu, aký by tú vec, ktorú robia, je, že prijímajú veci, ktoré sa nedajú zmeniť. Ne? Takže a tí sú šťastnejší ako tí, čo nasledujú svoju vášeň hlava, ne hlava. Lebo realita je aká? Vymyslím si, 1000 ľudí si založí startup, že ide podnikať. Nasledujú svoju vášeň a svoj sen. Urobia všetko preto, aby boli úspešní. Výsledok je, že 5 z nich prežije, 95% zdochne do roka. To je realita. Realita je plná neúspechov a vedieť sa vyrovnávať s neúspechmi je oveľa dôležitejšia vlastnosť pre šťastie, ako tvrdohlavo ísť za svojím cieľom. Jasné, že všade okolo seba budete vidieť príbehy tvrdohlavých ľudí, ktorí uspeli. Ale nikto vám nebude hovoriť príbehy tvrdohlavých ľudí, ktorí neúspeli. Lebo to nikoho nevzrušuje. Pritom je to oveľa, oveľa poučnejšie a pre život rozumieť tomu, ako niekto zvládal to, že 20 rokov sa mu nedarilo. Jasné, keď sa mu 20 rokov nedarilo a potom sa mu raz podarí, bude stať na mojom mieste a bude vám hovoriť recept na úspech. Nej? Pritom zabúdame, že mnoho ľudí, ktorí hovoria recepty na úspech, 20 rokov ničili seba, svoju rodinu a ostatných. Nej? Keď si zoberete motivačnú knižku, odporúčam vždy si prečítať životopis autora. 9 z 10 má cestu takto dohora, potom hlboký pád, v tom hlbokom páde osvietenie a potom sa vyhrabu s nejakým liekom na šťastie a na úspech a píšu o tom v tej knihe. U mňa väčšinou je to akoby dôvod na to, aby som si tú knihu nekúpil. Sami nepôjdete predsa k lekárovi, ktorý vám povie, že som najlepší lekár a viem vám najlepšie poradiť, pretože posledných 20 rokov mi umierali všetci pacienti a ja som sa na tom naučil, ako liečiť. Hej. Skôr sa venujte, obracajte na ľudí, ktorí skrátka celú svoju kariéru alebo naprostú väčšinu svojej kariéry robili veci rozumne, múdro a tak ďalej, čokoľvek, čo potrebujete. Lebo to je väčšia pravdepodobnosť. Hej, žiadny psychológ, teraz nechcem obhajovať psychológov, ale nenájdete knižku od psychológa, ktorý vám povie srdcervúci príbeh na začiatku. On vám len povie, že tomuto sa venujem celý život a toto robím. A je to jedna z možností. A navyše, tu sú výskumy, nehovorím vám svoj osobný príbeh, ale stovky a stovky výskumov z oblasti. Nech sa páči, keď chcete, zoberte si to. Hej, že to je úplne iný prístup, ako nasleduj vášeň a sen. Mýtus číslo 17, tu nás sa určite máme ešte 6 minút. Šťastnejší ľudia sú tí, ktorí myslia pozitívne a tým pozitívnym myslením priťahujú to pozitívne. Alebo platí, myslite aj pozitívne, aj negatívne. Buďte aj nadšení, buďte aj kritickí.
To nič tým nepritiahnete. Skrátka, budete realitu vnímať pestro aj pozitívne, aj negatívne. Ktorá z týchto dvoch vecí presvedčení je mýtus? A ktorá z nich je pravdivá? Kto si myslí, že pravdivá na 5 bodov je myslí pozitívne aj negatívne? Ruku hore, lebo to je zaplný počet bodov. Tak, vy, čo ste nedali, si to opravte na 5. A vy, čo ste dali čo len možno jeden bod do mysli pozitívne, pritiahneš to pozitívne, to je naozaj jeden z najsilnejších mýtov, ktorý sa šíri už vyše 100 rokov. A najposlednejším hitom bolo tá kniha Tajomstvo. Čítali? Kto čítal Tajomstvo? Ja som čítal. Kto čítal Tajomstvo? Tajomstvo je vynikajúca kniha, ktorá vám povie, aby ste mysleli pozitívne a potom pritiahnete pozitívne. Lebo sme ako magnety a pozitívnym priťahujeme pozitívne. Ja som sa spýtal svojho syna na základnej škole, že počúvaj, jak funguje magnet? On že, jak, však čo nevieš, normálne pozitívne priťahuje negatívne. Hej. Tak si hovorím, krucinál, že niečo tam nesedí. Tak som potom čítal ďalej. Ale v tajomstve tá pani hovorila, že ona rozumie kvantovej fyzike. Hej. Čítala som niekoľko kníh o kvantovej fyzike, všetkomu som dokonale porozumela, lebo som chcela. A čítam si knihy od Feynmana, Richard Feynman, nositeľ Nobelovej ceny, a on hovorí, viete, no, kvantovej fyzike nerozumie nikto. Hej. Tak si hovorím, krucinál, filmová producentka rozumie kvantovej fyzike, Rhonda Byrne je filmová producentka z Austrálie, a Feynman nerozumie, že čo je problém. No problém je, že začnem s vedou najprv. Robili sa výskumy okolo ľudí, ktorí sa venovali len pozitívnemu mysleniu. V zmysle, že keď boli chorí, tak naozaj mysleli pozitívne, že sú zdraví, aby vyzdraveli. Keď chceli niečo, tak mysleli pozitívne, napríklad, že aby ich povýšili, tak mysleli len na to, pretože pri pozitívnom myslení nesmiete mysleť na to negatívne. Hej, že to musíte byť naozaj veľmi čistý v tom pozitívnom myslení, to hovorí hnutie pozitívneho myslenia. Ukazovalo sa v tých výskumoch, že naprosta väčšina ľudí s tým pozitívnym myslením zlyhala, že im to nešlo, lebo myšlienky vám v hlave idú, či chcete, alebo nechcete, a potom sami seba vinili za to, že boli neúspešní. Výsledkom bolo, že naprosta väčšina tých ľudí, ktorí sa snažili tú techniku používať, boli sklamaní a boli nešťastnejší. Ja sa len vrátim späť. Dôležité je, že ja vám určite hovorím, že snažte sa na veci, ktoré sú pred vami, pozerať pozitívne, optimisticky. Určite vám hovorím, že k situácii, keď je vám zle, majte nádej, že vám bude lepšie. Ale to není to, čo hovorí hnutie pozitívneho myslenia, ktoré má obrovský miliardový obrat vďaka ľuďom, ktorí túžia potom, aby svojou mysľou menili svet, dokonca až tak, že to je rozprávkové. Hej, toto je séria kníh, taká, ktorá reprezentuje to hnutie pozitívneho myslenia. Ja vám poviem, prečo som kritický. Hej. Ten základný princíp je, že si hovoríte výroky, ktoré reprezentujú tú realitu, ktorú chcete, aby nastala, ako keby už nastala. Hej. To sú pozitívne afirmácie. Takže ja si napríklad môžem hovoriť, že som šťastný práve teraz. Ukazuje sa, že keď len sa necítite dobre a si to hovoríte, tak sa cítite ešte horšie, lebo realita a sen nesedia spolu. To by bolo ako celkom v pohode, ale tie tvrdenia hnutia pozitívneho myslenia hovoria, že nesmiete mať žiadne bočné myšlienky ani pochybnosti. Pritom sa ukazuje, že ľudia, ktorí majú pochybnosti, sú šťastnejší, múdrejší a žijú kvalitnejší život ako tí, čo nemajú žiadne pochybnosti. Tí, čo nemajú žiadne pochybnosti, väčšinou ich voláme narcistickí megalomani. Hej. Nelen to. Hej. Ak ste čítali knihu Tajomstvo, tak mňa čo šokovalo bolo, že tam nebola ani jedna zmienka o tom, že ak máte takú moc meniť myšlienkami realitu, prečo neurobíte to, že by ste to auto alebo ten dom pričarovali niekomu inému? Prečo len sami sebe? Ak máte moc myšlienkou liečiť rakovinu,
tak choďte robiť do nemocnice a liečte ľudí chorých na rakovinu. Lekári vás budú objímať, že im pomáhate. Ale to nikto nerobí. Že tie kľúčové posolstva hnutia pozitívneho myslenia sú mimoriadne sebecké a mimoriadne magické. To znamená, že premieňať viete, jasné, uzdravovanie myšlienkami funguje. Psychosomatika funguje. Ak ste pozitívne naladení, ak ste s ľuďmi, ktorí vás majú radi a starajú sa o vás, ak sa cítite v bezpečí, tak sa liečite rýchlejšie, ako keď ste opustení, všetci na vás kašľú a ste vnímaní ako otravný pacient, ktorý tam leží a zavadza. Jasné, psychosomatika funguje, ale nie tak, že keď si budete mysleť, aby vám hocičo pozitívnym myslením ani nádchu nevyliečite. Ne? Skúste si to vyskúšať, že máte dvakrát za rok nádchu, tak raz len tak píte čaje a druhýkrát ešte k tomu pridajte mantru. Výsledok bude žiadny. Ne? A prečo aj? Lebo nádcha sa nelieči, nádcha sa prečkáva. Takže, o magnete som rozprával. Predposledná vec je, musím ísť rýchlejšie, lebo sa mi skončil čas. Hej. Toto je najväčší blud. Vesmíru sme ukradnutí. Hej. V momente, ak by ste vyleteli do vesmíru, ktorý je tak priateľský, že je ako výkladná skriňa super obchodu, kde si môžete čokoľvek vybrať, to vám hovorí hnutie pozitívneho myslenia. Tak to nefunguje tak. Keď vyletíte do vesmíru, dáte dole helmu, ste mŕtvi do pár sekúnd. Hej. Vesmír na nás nelen, že kašle zvysoka, ale my sme jedna smietka v tom celom. Hej. Tá jedna smietka je veľmi prepojená všeličím, ale ne magickým myslením. Takže, posledné dve veci, ktoré sú jasné. Jedna z vecí, ktorú často zažijete a budete vidieť, ktorá sa promuje, je hojnosť. Hojnosť všetkého. Hojnosť majetkového, vzťahového, čokoľvek, alebo na druhej strane striedmosť. Hej? Idem kvôli času rýchlejšie. Jasné, že ľudia, ktorí sú striedmi, sú šťastnejší ako tí, čo chcú všetkého hojnosť. Jednoduché porekadlo. Ak nejste spokojní s tým, čo máte, nebudete spokojní s tým, čo budete mať. Basta. Veľce zjednodušujem, je to zložitejšie, ale tak. Šťastie není nič spirituálne. Môžete mať tam spirituálneho čokoľvek, ale není to nič spirituálne. Je to normálna vec, že skrátka pohyb zvyšuje naše šťastie. Vzťahy dobré s ľuďmi zvyšujú naše šťastie. Ak sme všímaví v prítomnosti, sme šťastnejší, ako keď hlava nám behá hore-dole. Šťastie je normálna, obyčajná vec. A na záver, šťastie neexistuje. Šťastie je fatamorgána, neexistuje a není to ani žiadny svätý grál, napriek tomu, že byť šťastný je dôležité. Šťastie neexistuje, je to rovnaký konštrukt ako vedomie alebo duša. To sme si vymysleli pojem, aby sme vedeli niečo zachytiť a pomenovať. Takže jak to je naozaj? Ja už končím. Nečakajte na podmienky na šťastie, že kým to konečne príde. Šťastie sa nehľadá, šťastie sa robí. Šťastie sa buduje v prítomnosti smerom do budúcnosti. Šťastie si nekúpite možno okrem zážitkov. Hej. Šťastie je zadarmo. Je to o tom, že čo robíme sami so sebou. Učíme sa nejaké zručnosti, nejaké návyky, nejaké postoje. A je to na celý život do nekonečna a ešte ďalej. Je to tá najlepšia práca, akú môžete pre seba a pre druhých robiť, aj keď nezarobíte ani halier. Pretože pri práci na šťastí ste platení priamo tým šťastím, ktoré dostávate. Z toho, čo robíte. Na záver, toto je dôležitá vec, som vám slúbil definíciu šťastia. Definícia šťastia je, že šťastie je vedľajší produkt iných vecí. A tu je ich zoznam. Mám takú skupinu, že hepitariánom po celý život, ne na celý život, ale počas celého života, tak ak tam chcete ísť, tam choďte, tam sa ľudia navzájom oblažujú tým, čo robia pre seba a pre druhých a robí ich to šťastnými. Toto je asi tých 30 oblastí, v ktorých keď niečo robíme, tak zvyšujú naše šťastie. Ďakujem za pozornosť. Dovidenia. Ďakujeme veľmi pekne. Aleš Bednařík.